Počúvaj ty dvojtona, to, že si sa umyl, neznamená, že si teraz chudol. Darmo si čistíš brýle, stále si špatný jak hovno. Čo? Daj mu na piču, koľko to vysprosté. Daj mu však zo 3 facky, ale to prejde. Tak a počúvajte. Teraz toho buzeranta chytíme za vajca a dotiahneme ho do tej skurvenej studenej vody, nech vie, aký to je pocit. Poďme na to teda. Ide ho, na ruky ho drž, daj mu fatku, daj mu. To bolí, Držte ho, A poriadne chalani, čistíme tú plešatú hlavu, špinavú, to je decka, prdel. Hejho, bol so špinavý kokot, žmýkame ho. No poďte sa nažrať. Gulás! Toto je jablko. Ty sprostá sova, však sa neboj, však teba nejdem otráviť. Aj keby sa to hodilo. Ale nie. Toto jablko patrí Snehulienke. Toto nikto nebude jesť, iba ona. Takže sovička, lovu zdar.